Na to, že v prípade slovenskej účasti na výstave Expo v Dubaji pod kuratelou vtedajšieho ministra hospodárstva Sulíka malo prísť k finančným nezrovnalostiam, upozornil minulý týždeň končiaci minister hospodárstva Karel Hirman. Kvôli nevyrovnaným platbám, ktoré presiahli 1 milión eur, už boli podané prvé súdne žaloby. Robert Fico teraz uverejnil video z výstavy v Dubaji, kde sa okrem iného stretol Sulík aj s Geisenovcami. Však rodina tam musí byť, nie? Sulík sa v ňom prezentuje v naplnenom bare, kde všetkým zadáva vážnu úlohu vypiť ho. Ku kritike sa pridal aj Matovič, ktorý si posťažoval, že pred rokom mu nikto neveril, že Sulík chodí robiť vládnym špeciálom do Dubaja ožranecké žúrky a nie len ožranecké. Sulík sa obhajoval, že celé expo bola makačka. No, nie len ožranecké. On sám musel vešať luster. Bože, že... No nič. A keďže z Emirátov sa alkohol nedá vyvážať, tak čo už s tým? To som citovala, aby ste vedeli. To je naozaj to, aký som počul ja mnohých členov našej veľkej rodiny, keď prišli domov v takomto stave. No čo už s tým, ale počujte, toto je normálne, že oni by teraz, tá strana, mala poprvé zmeniť ten volebný slogan, ktorý majú, že nie meníme hru, ale meníme bar, lebo tu už je to vypité. Nie Saska, ale Flaška. To by normálne na tých billboardoch lepšie svietilo. A hlavne, počujte, však my sme na tom expe sme prezentovali to najlepšie zo Slovenska, čo v nás je. Lebo, priateľa, takto, čo sme tam predvedli, tú žúrku, takto vyzerá bežný piatoček každého Slováka. Vypíte za troch, nezaplatené za desiatich a výhovorka, a išli sme len na jedno. Ešte k tomu vládnemu špeciálu, čo napadol teda pán Matovič, tak vládny špeciál môže ísť do Vietnamu, uniesť vietnamského občana a nemôže ísť do Dubaja vyniesť dcéru. Ešte mi napadlo k tomu, že vlastne, ak by sa dali meniť tie billboardy, vieš, ak oni majú ten úplne nezmyselný, že je čas na krúpobitie. To nevieš, že koho ideme byť, že či toho krúpu alebo krúpa ide byť nás. Tak po tomto incidente by tam mohlo byť je čas na vínobranie. Pekný slogan. Ale ono, tá postupnosť, ja nechcem, aby sa naplnila, ale všetko k tomu speje. Viete, keď sú raňajky u Kočnera, večera v Dubaj, šláftruk v Leopoldove. No, ja som až teraz vlastne pochopila, že prečo sa tí Geisenovci objavili nedávno, hej, na Slovensku. Sulík predsa len nejaký ten alkohol z toho Dubaja na Slovensko preniesol, hej, podarilo sa mu niečo prepašovať na Slovensko. Čiže Geisenovci to sem prišli len dopiť. To bol ich hlavný program. A ešte viete, čo som si ja predstavovala, že ako odchádzali z toho baru nočného, asi už nevládali to všetko dopiť, tak poprelievali do plastových fliaž od minerálky, však no nenecháme to tu, nie. Tak cestou na letisko v autobuse dopijeme, nepodopíjali, lebo veľa bolo. A na tej kontrole, kde už musíš vyhodiť aj minerálku, vieš, na tej celnej kontrole, tak im bolo ľúto, ešte mali v tých fľaškách, tak tam ešte na dúšok všetko do poslednej kvapky. Nikto nehovorí, lebo ani kvapku zo štátneho rozpočtu neminuli.